Takže ešte raz, Rose z Čirča, vítajte! Ahoj. Ahoj. Ahoj, východňane. Jo. Jak je na východe? Výborní. Výborní. Prosím ťa, povedz nám niečo takého veselého. Vraj ste boli teraz niekde v zahraničí, boli ste si zaplávať vraj na Malorku? Malta. Prepáč, na Malte? No tak na Malte. Dobrý deň, vážení priatelia, diváci. My sme boli na Malte, ale konkrétne na ostrove Gozo, kde vlastne náš kamarát otváral novú reštauráciu, kde otváral sezónu 1.6., takže boli sme koncom mája mu urobiť nejaký taký PR a zároveň sme natočili tam klip, kde ho dneska zahráme. Ten klip je na tú letnú sezónu, takže uvidíme, či sa chytí alebo sa nechytí. Takže poprosím, aby ste sledovali stránku na YouTube alebo na Facebooku Rose Štipča a tam vám nič neújde. No a tento klip už je v poradí 10. za 10 mesiacov, takže neviem, sa snažíme a pokiaľ budeme zdraví, tak budeme makať ďalej. Ďakujeme, priatelia. Rose Čiriča, chlapci, pódium je vaše.
prišli sme vypili. No a vy ste nejak to zabezpečteľovali, že ste prišli tancovať. No a som ten spomínaný klip z Malty, teraz ho zahráme. Videlo ho zatiaľ asi 20 000 ľudí a vy budete nejaký 20 500. Dobre, takže rozhlasy veselo hrajú from Malta! Ruky! Oh yeah! Rozhlasy veselo hrajú, to tanca nás volajú. Ruky hori, podbíjajme, spolu si zaspívajme. A vy čo? Sme tam daleka, a z malého Slovenska. S nami si zaspívať ty, srdca podúšia ty. Oh yeah! Práve spívame, náladu vám robíme, ať tu dalej kruží ty, chceme mať veselý ty. A ideme! Rozhlasy veselo hrajú, do tanca nás volajú. Ruky hori, podbíjajme, spolu si zaspívajme. A ideme si na! Rozhlasy veselo hrajú, do tanca nás volajú. Ruky hori, podbíjajme, spolu si zaspívajme. A honesto! A čím žije a zvonne. A vy čo? Poznáš krajinu, prišli sme to cudzíme, stačí nám nezahrady, netreba mi zvariť ty. Oh yeah! Muzika nás spája, srdca ľuďom otvíra, nevyľadú hranici, boja ani ulici. Ideme! A rozhlasy veselo hrajú, do tanca nás volajú. Ruky hori, podbíjajme, spolu si zaspívajme. A ideme! Rozhlasy veselo hrajú, do tanca nás volajú. Ruky hori, podbíjajme, spolu si zaspívajme. A ideme! Ruky hore! Oh yeah! A spolu! Spolu si zaspívajme. Spolu si zaspívajme. Ale mne sa nechce ísť dole, no ale bola podmienka 2 skladby, 2, to je jedno. Vážení, keby ste pozerali tento klip, si pozrite na YouTube kanál Rose Čirča a taktiež Facebooková stránka a taktiež Instagram. Ďakujem veľmi pekne, ručí sa s vami skupina Rose, zakladateľ skupiny Rose Andrejček a bubeník. Zakladateľ má 14 rokov Michal Kovcum, rok 84, dobre? Anton Mikl, klavesi, bas-gitara Ľuboslav Dufala A nakoniec náš veľký showman a náš veľmi krásny hovorca Michal Didik. Klávesové nástroje. Nosič aparatúry. Ďakujem veľmi pekne. Pozdravujeme z východu. Majte sa pekne, do skorého videnia. Poklona pre vás. Poďte, chlapci.